Na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Galante sa uskutočnila beseda v rámci projektu s názvom Podnikaj s nami pod záštitou občianskeho združenia Pro Galanta, ktorého predstavitelia sa so svojimi skúsenosťami a praktickými radami podelia so študentmi viacerých stredných škôl na území mesta. Podnikaj s nami je jedným z úspešných projektov participatívneho rozpočtu mesta Galanta. Jeho cieľom je najmä zvýšenie pravdepodobnosti vzniku lokálnych podnikov i služieb na posilnenie kvality regionálneho života, brzdenie odlivu obyvateľov či pomoc občanom s uplatnením sa na lokálnom trhu práce, a to prostredníctvom vzdelávania. Prvou zastávkou v rámci tohto projektu bola Stredná odborná škola obchodu a služieb v Galante. Podnikaj s nami sme vymysleli, aby sme pomohli študentom, ktorí školy na území mesta končia, aby sme ich zapojili do podnikateľského prostredia. Preto som dnes z predsedníctva aj z členov vybral z oblasti gastronomie, lebo sme na strednej odbornej škole, z oblasti holictva pána poslanca Horváta a pána Brizláka, ktorý robí v stavebníctve. Takže taký širší, hovoríme stále o profesiách, lebo my podnikatelia vidíme obrovskú šancu, obrovskú budúcnosť práve v profesiách, lebo remeselníci nám na Slovensku veľmi, veľmi chýbajú. Vznikla celá táto spolupráca na základe toho, že sa zapájame do participatívneho projektu Trnavského samosprávneho kraja. A na základe tohoto kontaktu sme sa vlastne dohodli, že spravíme takýto workshop pre žiakov prvého ročníka nadstavbového štúdia. Sú to vlastne žiaci, ktorí na nadstavbové štúdium prešli z rôznych odborov ako kuchár, čašník, cukrár, kuchár, kaderník a novootvorený odbor, ktorý je na našej škole nadstavbový, podnikanie v remeslách a službách, vlastne aby získali nejaké tie základné informácie o tom, že keď doštudujú, môžu podnikať, ako sa odraziť. Povedali sa tam rôzne príbehy podnikateľov, ktorí tam vystúpili, ktorí sú tu z tohoto regiónu, respektíve z Galanty. Ako by ste zhodnotili možno aj tú interakciu s tými študentmi? Myslíte si, že ste im teda odovzdali natoľko informácií, že možno aj budú rozmýšľať do budúcna o podnikaní? Ja si myslím, že áno, určite im to pomohlo, minimálne si buď potvrdia to, že nechcú podnikať, alebo chcú podnikať, ale už potom život im ukáže, musia to skúsiť sami. Ale myslím si, že im to dalo viac ako. Na čo sa najviac pýtali, čo ich najviac zaujímalo? Mali niektorí také konkrétne predstavy, takže to je dobré. Bolo medzi nimi aj teda také nejaké množstvo ľudí, ktorí vedelo, čo asi chce robiť. A pýtali sa také praktické veci, tak si myslím, že sme im vedeli zodpovedať. Predstavitelia Pro Galanty majú v pláne navštíviť aj miestne gymnázia. Práve tých, ktorí o chvíľočku škola vyhodí na ulicu do života a ťažký život sa im začne až po skončení školy, takže aj gymnázium navštívime. Samozrejme, tam bude iné videnie, lebo tí študenti z gymnázia skôr budú smerovať na vysoké školy, ale napriek tomu chceme im ponúknuť, že aj popri vysokej škole už môžu a vedia aj podnikať. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.